vám to nahrať, aby ste videli, ako to vyzerá pred aj po. Nebudú sa tam robiť také veľké úpravy, ale čo si sa tam porobí, prihlási sa to, ponahrávam vám z toho veci, takže budete vidieť čo a jak. Je to Land Rover Discovery 200 TDI. V zachovalom stave, tak. Dvestovku sme odstrojili spredu, ideme to umyť, lebo teda je to už umyté, lebo bolo tam strašne veľa bordelu a ideme tam zakladať narazník a navijak, tak nech to je pochystané riadne. HD2, tam sedí perfektne, rovno aj s krytom tam pôjde. Ideme vyskúšať jednu novinku, Bush Ranger navijačik. Tak. Ideme to tam nahodiť a podoťahujeme, nech sa môže narazník dať na finále. HD2, aby ste videli, ak je to chytené. Tu je jedna šrobace šasy, druhá šrobace šasy. Tunak to vlastne drží na šrobe od paky z prevodky. Na druhej strane je tam prázdny otvor. Takže raz, dva, tri. Na druhej strane 3 to je 6. A ešte z MPčka dorábajú tu takýto držiak na HD2 a HD3. Tu ide jedna šroba, tu sa prevrtáva cez toto druhá šroba. Z druhej strany ide ešte takáto platnička tam. Tým pádom pribudnú ďalšie dve šroby. To znamená, že ak dobre počítam, 3 a 2 je 5 a 5 je 10. Takže nárazník drží na 10 šroboch, čo je za mňa, že ultra vymakané. Je to super. Hodne podobne to vyzerá jak Varn, keď sa tak teraz na to pozerám. A hodne solidne to vyzerá. Ale pekne to je, to No, hodne pekne to vyzerá. Takže tak. Predok pekne skompletizovaný. Celkom mu to pasuje. Ozaj ma prekvapil v niektorých veciach tento Bush Ranger navijak. Potom si ho aj vyskúšame, keď bude namontovaný. V sáde už odpojovač, v sáde kľúč, pekne držiak, všetko, chráničky na pulsový kabel neboli, ale takto nikde nedávajú, ale tunak je dorobený aj kabel od odpojovača na baterku. To som na žiadnom živote, na žiadnom navijaku nevidel. Hodne solidný hák. Dosť dobre to vyzerá proste, teším sa, keď to spojazníme a vyskúšame to. Tento dôchodca dostane aj toto. Takže čoraz viac sa nechávajú zákazníci nahovoriť na poriadne svetlá. To sa mi páči, lebo na týchto svetlách snad nie je čo pokaziť to, ako tam nie je o čom. Každý, kto si kúpi a vyskúša, tak není na to žiadna negatívna recenzia. Tu pôjdu ešte držiaky MPčkové a zadné spiatočkové svetla. Tak. To nám ešte treba opraviť. Kde si pôjdem pozrieť do skladu. By som mať ešte dva nerozbité. Tak. Dneska vám tento človek ide spraviť tutoriál na rozvody. Už zase. Lebo každý tomu vraví, že to je úplne jednoduchá vec, ale potom tu chodia autá, ktoré vyzerajú tak, že to není úplne jednoduchá vec. Takže skúsime vám dneska niečo ponahrávať, i keď 200-kové rozvody sú trocha iné, lebo majú vodnú pumpu na rozvodoch, 300-kové sú jednoduchšie trocha. Som zvedavý, čo tam bude za zahnité. Ale princíp je rovnaký, takže tak. Takže spolahnite sa dneska na tohto človeka, čo vám ukáže. Tak to je fantázia. Počkaj, to tu nemôžem ukazovať. Aha. Vy povedzte, ako ste pokročil. Všetko v poriadku. Koľko šrob si zlomil? 0 zatiaľ, divím sa tomu. Ty kokos, však ty si hviezda. Ty by sa mal týmto živiť. Čo robíš? Povedal, že dávame novú. Aha, dobre.
Tak to nič není. Jak nová. Kolovali tu nejaké fámy, že sa na 200 nedá zohnať vodná pumpa. Tak Febičko to normálne vyrába. To je fake. Aha, vlastne to je krabica zo vzduchového filtra z minula. Hej. Zvedavý, čo nás tam čaká, keď dáš dole Ja ten som kryt. zvedavý, kto odkrúti túto kulku, keď tu už vidím, že to niekto chytal Herkulesom. Ukáž. To bude určite vyvážené. Nebudeme zachádzať do detailov. Všetko v poriadku. Stiahneme to na sústruh. Niečo mi k tomu povedz, nejako si to tu vyčistil. Až pod... Došiel vyčistíš práve, to ti poviem, to poviem. Ok. Čo tá remenica? Parádne, všetko 100% Čo, no dobre, dobre. Nikdy som nečakal od anglického auta, iba čisto spoľadlivo. Hej. Potom by si mi mohol niečo povedať aj k tomu nastaveniu a k tomu, ako sa španuje remen, lebo bývajú s tým patalie. Ujaj sa a vysvetli niečo, čo ideš robiť. Idem namontovať tieto nové rozvodové kladky a túto dám sem. Tam sa bude točiť? To pozmením trochu ten rozvod. Dobre. Vážne už. Teraz už hej, táto ide sem napríklad. No Ale na a... 300 idú cez seba. Áno. Teraz, jak to máš zaistené vlastne? Mám kolík. Áno. A dole to máš? Zaisťovací kolík. Zaisťovací kolík. Nie vrták, ale zaisťovací kolík. Ani žiadny iný kolík. Aha. A dole to máš na riske. Váčka sa vám nepohne a tu na mi to sedí, ale dole mám z otrváku ďalší prípravok aretačný. Dobre. Čiže Takže... s tým nepohneš, ani keby si chcel, tak s tým nepohneš. Takže si to neodfúšoval vlastne. Vlastne hej. No a vlastne ďalšia závada, čo sa tu stáva, je, že to beží vlastne 2:1. Vysvetli. Dve otočenia kľúky znamenajú jedno otočenie na čerpadle a na vačke. Čiže no, musíš spodkom otočiť dvakrát, aby sa ti zrovnali všetky lístky. Jasné. Pokiaľ si to už predtým mal dobre, ovšem. OK. A ešte k tomu remeňu. Ten remeň, keď sa tam nahodí, tak veľa ľudí to buď španuje od oka, alebo proste ako im príde. Potom remeň chodí hore-dole po remeniciach a bývajú aj nehody. No, nehoda sa ti stane, keď ho tam našponuješ moc. Že, Väčšinou ho zodere potom. že keď je proste moc, tak ten remeň vychodí vlastne odtiaľto smerom. Nie, že by vychodil, ale zodere ti ho proste. Aha. Dosť podstatne skôr a potom sa ti to uškúbne. A keď sú tie prípady, že zhodíme dekel dole a je vytlačený remeň na dekli z druhej strany, Málo našponovaný. tak málo, hej? Alebo plával volej. Keď tu niekto nechá ovšem túto zátku, ktorá sa dáva len na brodenie. Hej. A ten remeň sa šteluje na 14 newtonov napätie. Tak, to je dosť dôležité. Akože aftermarketový originál je na 16. Ja to dávam všetko na 14. Dobre. Tak nahod to a potom keď budeš pretáčať motorom, tak to ešte ďalej nahráme. Teda. Jo. S týmto sa nastavujú rozvody. Aha. Topnutie na ten remeň, pretože v ruke to asi nenastavíš. Nebudem sa k tejto téme vyjadrovať. Ani ja, iba toľko som chcel. Daj si tam remeň, daj si tam toto a tu sa ti to upraví. A tak. A čo keby si to napol bez remeňa? To ostane tak na Aha, dobre. No čo si dokázal? Však neviem, ideme to skontrolovať. Dobre. Malo by to cvaknúť dole. Počkaj. A? A? Tak to asi sedí. Sedí všetko. A počuj, nebol tam takto dole pod prevodovkou a nebuchol šrobovakom? Že to akože ale ten zacvaklo? tretí tu nie je dneska. Aha, dobre. Takže to asi vlastne sedí. Hej, Takže môžeš skladať. áno.
Tunák na 200 je to tak vlastne, že voda ide cez ten dekel, takže sa to tam Úplne musí úžasne. viacej zatesniť a Geniálne riešenie. celé sa to musí počistiť tak, aby to bolo proste, aby to pekne dosadlo a aby tá voda odtiaľ netiekla. Takže tak. Všetko v poriadku. Čo ste zistili, Ujo? Nič. Prezrate nám. Nejdem sa vyjadrovať. Tak čo je najlepšie? Toyota či D1? Land Rover. Tam vychytajú chyby a Land Rover je najlepší. Tak ale sa na Toyote nemusíte vychytávať tie chyby. Nevadí, to vtedy keď vychytávaš tie chyby, tak vtedy sa ti buduje charakter. Aha. Dobre no. Inakšie si slabý kus, vieš. Keď to povedal boss, tak je to pravda. Dneska tu máme takéto zadanie. Urobiť vlastne kryt na tieto baterky, ktoré v budúcnosti bude dopájať solár. A na vrchu to bude zakryté. Bude to mať taký obramok a bude na tom položená chladnička. Robil sa tu plandre ako vždy. A robíme to z preglejky z tejto, ako vždycky z tej vodotesnej. Takže tak. Uvidíme, čo z toho vznikne. Tak dopadlo to takto. To tu založené v zarážkach. Otvára sa to v rámci možnosti, aspoň potiaľ to. Takže to je OK. Sú káble vyvedené, zaizolované. Zozadu to vypadá takto. Čo sa deje? Veď tam vstup! Veď tam je. Čo si tam bol robiť hore?
Všetko v poriadku. Bol som komín vyčistiť. No, si komínár. Nezmestil som sa tam. Čakal som, že sa tam zmestím, ale som sa tam nezmestil. Čo už. Treba väčší. Tak ja som prepol som vozík za Hilux a nesiem tie šasy Kamošovi. Bude ďalší Defender zachránený. Preto to aj robíme. Proste tie autá, keď sú v akomkoľvek stave, tak sa to relatívne stále dá zachrániť. Takže tak. A i keď toto nebolo, pretože by to Defender bránili, ale Defik mal nehodu a rozhodli sa tak majitelia, že proste to jednoducho stabilizoval podlahy. Čo nižšie tam dať, jak šasy z Majeru. Celkom aj dobrý nápad vlastne, že by sme z toho mohli niekedy aj niečo natočiť. To sa opýtam, keď dovezím časy a uvidím, čo poviem. Dnešný deň, tu ideme zakladať tento motor. Ideme ho chystať, potom sa s ním ideme premiestniť do Anglicka a tam to ideme zakladať do jedného auta. Lebo do Poľska. Hej. Pre jedného zákazníka z Poľska, tam to bude fungovať aj to auto v Poľsku. Takže tak. M57 170 kW. Lukáš je z toho nadšený asi tak, ako... Ja milujem Bavorák. No, z tohto bude Rilsko také. Určite. Príruba je zo Synchrogiru z Anglicka a ideme to porozbalovať a pozrieť sa, čo nám treba a čo nám netreba a tak ďalej a tak ďalej. Takže tak. Ty mi tu povedz, aký máš toho dojem. Však ty sa tu pomýlil. Všetko tu je. O, M, nedopíš, tu dopíš O. A túto 5 vymeníme so 6, 7 s 0 a T so 6. Ja by som to celé zobral a hodil do tej krabice. Čo je v tej krabici? Však tam ide do železa, do zberu. O čo rozprávaš? Som sa pomýlil, prepáčte. Vy máte odpor k určitým veciam, som zistil. Pravda. Všetko je v poriadku. Všetko tu hrá. No. Škoda, že na Slovensku sa toto nedá montovať, škoda, že to bude musieť ísť do Poľska, no. Musíme to do zahraničia použiť. Ma to mrzí hrozne. Ja už som moje auto kúpil z zahraničia. Hej, no. Poľsko je zem neobmedzených možností, no čo? Tak. Treba všetko upraviť. Mikrobrúška. Ja viem. Tak to už ani ísť nechce. A ty si daj. Povedz dačo Jakubovi, Čo mám povedať? že Robím tu geniálny motor. sa ideme pustiť jeho cestou. Vyhádzujem z môjho auta motor VM a dávam si tento skôr. No. Pozdravujeme ťa do Čace, ujo. Čo sa deje? Ste za čo spravil? Tu nemôže nič pasovať. Tu sa musí všetko prerobiť. Toto tu sme už radšej zakryli. Necháme to radšej tam
Chvíľu, nech si to oddychne. Neviažem sa k tomu, že opäť za nízka som tu zase musel robiť závit. Prečo? Lebo to ešte nepasuje. To všetko pasuje, len ty si Bol na chybe. taký a nepasuje. No, hej. Celé. To tie M50 myšky. Nie. Moc dobrý motor, to preto zlé veci robia. No. Ja by som vám chcel ukázať, ako po tomto človeku vyzerá pracovný štôl. To ti už bolo predo mnou. No, určite. Vy mi povedzte, čo zase robíte s týmto. Ja sa tu k tomu nejdem vyjadrovať. Zás nová vec a zás do všetkého musíš piliť a rezať. Samozrejme. Neviem teda, či to je chybou tých vecí, alebo už či ty nie si na chybe náhodou. Sa priznaj! Ja nemám k tomu čo dodať. Hneď zo všetkého potrebuješ píliť. Ste to objednal na... No, hej, jasné. Zlé. Jasné. Počkať. Toto je zlé. To je dobré. To je celé dobré. To je celé na... Áno. Súhlasím. Ešte mi tu vyhorí táto flexa za chvíľu. Aj. Toto nevadí. Teraz to tam zázračne sadne. Možno. Skôr nie. Tak. Asi, hej. Či? Vyzerá, že to sedí. To je tu fantastické toto. Troška sme to vybehli odtestovať. Reálne to auto sa hýbe na tých Wildpeak AT, čo je akože celkom dosť, lebo to je tak 40 čísel plus. A reálne si to dokáže tlačiť takto pred sebou sneh. Úplne na pohodu. Takže kľudne Wildpeak AT. Hodne dobrá guma. Hodne dobrá guma. To je čo? Ojo, Dovi! Všetko hrá? 2.4 je von. Treba tam naimplantovať nejakú 1.9. Fuj. Však vy sa tu tvárite, že viete, o čom hovoríte. Nie. Máme teraz vážnu poradu. Hej, toto je najlepšie, tento motor tu. Však to Ja je dávam 2.4 tomu like. tranzit. Však to je najlepšie, čo sa kedy vyrobilo do Defendera. Súhlasím, ale iba do videa. Však tu sú všetci opustení zase. Hej. Ja som sa už opustil pred sviatkami na dobro. Čo sa vám stalo, Ujo? Nič. Všetko, čo sa mohlo pokaziť, sa pokazilo. Nie je pravd vody zase. Radšej vonka Čo som na to? to, či tu 200. Čo je s 200? S touto myslíte? S touto je o 200? To neviem, akým štýlom sa tu vyskytlo. To je Landro... To zase nejaký zákazník predal Land Rover, strátil rozum a kúpil si o 200. To je Land Rover. Ale to má len karosériu z Mitsubishi. Ja No. súhlasím. No. Pondelok ráno, 8.9. A nejak sa zmenili plány, mali sme ísť už včera. Ja akurát idem do auta, idem si ešte kúpiť nejakú vodu do cesty a nejaké drobnosti do ladničky do auta a vyrážame a ideme smer Pák Chorvátsko. A uvidíme, jak sa to vyvinie. Keďže nemám držiak,
na GoPro do monopodu, tak to tu točím ako mentál v ruke. Ale vyrazil som na diaľnicu. Neviem, či tu bude čosi počuť cez tú muzičku, ale nemám 3 ruky, aby som to stíšil. Ja o 10:45 by som mal byť v Komárne, takže tam máme stretávku a vyrážame ďalej. Trošku som si tu upravil držiak na tú GoPročku, neviem čo to spraví. A už som dole na Maďaroch, asi za pol hodinu som na tej pumpe, kde sa ideme stretnúť, takže... Dobre, už sme sa tu stretli a vyrážame z Komárna, netuším koľko je hodín a... Môžeme ísť, počuješ ma? Jo, môžeme. Sme po obede a vyrážame ďalej. Obed fantázia zase. Ešte asi tak 4 milióny kilometrov. Sme za hranicami, stojíme, dohadujeme ešte trasu, asi ešte nejakých 5 hodín. Trochu nevyšlo s tankovaním, som si tu natankoval premium. Teraz pôjdem 800. Sa mi nechce! Sa mi nechce! Ja neviem, kde sme, som ešte desi na diaľnici, asi ešte hodinka cesty, ale ťaháme to až na ten pák nakoniec. Chceli sme ísť len kúsok pred neho, ale ideme na ňu dneska a free. No nič, už presne sme tu včera došli. Cesta asi 285 000 hodín. Čo iné, ako by som ja tu robil, než si varil. A ideme to tu pozrieť k tomu moru. Tu sa varí akási káva ešte. Tu na volákne dolu k boru a vyzerá, že tam zídeme aj s autami. Slnko tu peče teda solidne. Takže dneska celkom good day. A to tu pobie. Neviem, na koľko to ide. No. Tam je niekde prístav, čo sme prišli trajektom tam stade. Na samom konci sme boli, to je táto strana, cez tú vodu. A z druhej strany je most. Takže mostom sme prišli, trajektom sme prišli sem. Tu ideme po týchto serpentínach až neviem kam, do kempu. Kemp Velebit, tak to som strašne zvedavý, čo to ide byť za kvalitu. Najvyšší čas baniť stan, je začať búrka.
nejakú starú vojenskú základňu Panos. Uvidíme, či sa tam dostaneme. Malo by to viesť kus cez nejakú zavretú, teda starú vojenskú cestu. Majú tu byť extrémne búrky. Už prší. Ale zatiaľ to nie je nič. A no uvidíme. Moc tu toho nevidím. Tak to vyzerá, to nemá chodíť. Som po 6 rokoch na tomto úžasnom letisku Želiava a je tu taká dávka komercie, že dovidopo. Takže nejdem sa k tomu vyššie vyjadrovať. Tu vyjdeš vonka.